gymnastike ma priviedla moja rodina, keďže aj moja mama, aj moja sestra obidve robili gymnastiku. A na svoj tréning si pamätám, bolo to vo fitku v takej úplne maličkej miestnosti a tam sme začali úplne prvýkrát cvičiť gymnastiku. Tak najťažšie je určite sa vrátiť po víkendoch. Myslím, že to asi každý športovec. Ale najviac ma baví tak môj šport, to čo robím. Baví ma to a rada sa tomu venujem. Tak určite by to boli športové gymnastky Sun Lee alebo Simone Biles. Podľa mňa sú úžasné a chcela by som si skúsiť v Amerike cvičiť takú gymnastiku. Treba skúšať, pretože pokiaľ človek neskúsi, tak nevie a podľa mňa, ak nevidie gymnastika, tak určite skúsiť iný šport, ale pokiaľ človek neskúsi, tak nikdy nevie.